Na Slavín. Na Slavín. Na Slavín. Rádi nestojíme, poď. Ja si dám jedno škole a idem. Ja chodím. Pozor, si ma vybúral, ty hlad. Nehovor mi, že prší. Chce byť detské. Šlapeme smerom na Slavín. Na Slavín? A bude búrka. Nevšimol som si. No neviem, tu stúpame. No ja som si to fakt nevšimol, manža. Dobre, čau, dávaj pozor. Andy, čakaj. To kde? Nie, že tam je ten kopec. Čau. Tu končíš, čau. No ale ja som vám pravil, že volala mi mamka, že búrka je v Stupave. Bude búrka. Čo ti je? Ja som vám pravil, že ideme na Slavín. Toto je fotka, dokumentácia. Prosím ťa, pošleš mi tú fotku? 600 metrov. Ale vieš čo? Inak ale batéria na kamere mi drží, ale asi ma už počuť nebudete. Kádzame do totálneho vetra. Steži! Ja som vám vravel, že kvôli búrke sa budeme musieť odstaviť. Vy máte jediné šťastie, že som tu kedysi býval. Pôjdeme dole. A máte jediné šťastie, že som tu býval kedysi. No! Pohode? Ne, ja mám tvoj... Stoj. Pohode? Leje. Odstavujeme sa, leje. Odstav sa. Postavme sa, ostávame do piče. Vyber na kameru. Ty vyber kameru, dobre? My dvaja točíme, dobre? Musím mať... A potom zaber. A mikro nemusíme užiť. Dáš mi Dobre, flash, flash? áno. Ja som ich zabudol! Nie. Kokot, neobrni mi. Tu máš. Do Jeden. piči. Ja mám. Díky môžeme posilovať, že nás zajebe v ledve kovový. Kaj mi strašne hovoríme. A ty prosím ťa zapínaj kameru hneď. Ja mám. Mne to ide otvoriť, nožnice. Hej, kokot, zomierame, že... No, daj kameru, tí youtuberi skurvení. Klasický. Choď sem. To je sáčok na hovna? Nie. Môžeš si to dať. Tam je baterka. Nikdy nám nezostáva. Repsol na hovna. A ja mám baterku asi. A mám... Ja mám 3. Daj mi na baterku, prosím. A ja musím meniť. Máte to? Nemám. Ty? A to je sáčok? Není. To je Stedio. To je čo na Stevu? Sebu, rýchlo daj baterku, kde máš? Vymeníš aj mne, dobre? Počkaj. Rýchlo. Vymeníš aj mne z baterky, dobre? Tu máš. Ježičak, to nie je prší plášť. To čo je? To čo je? Nie, To nie je prší Karol, plášť. Je. Je na kapuci, to nie je prší plášť, máte pozri. Ne, už som to roztvoril. Mám to. Kde to je?
piči, ja som to vyrval. All good. No my sme teda. Však mi sa ide tak prema. To je strašne nezbíhaj nikomu. No čo je? Prosím ťa, vymeň kamery a nie. Teda baterky. Dajme kameru. Hneď. Mám to! Andrej, ideš stať, čo kým tam vyskeli. Ježiš, mám to! Sa majú ti bola, ako ideš hovoriť. No, To je tak... to nemá rukávy! To nemá rukávy! Jak má? To nemá rukávy! To čo je? No, hej, prší, sme odstavení. Dobre? Kde? V Horskom parku. Jak ošemenčak dáme plný plyn a ideme do piče. Dávame si prší plášť a ideme. Hlavne nemal ani pití. Máš aspoň nejaký toto? Prošli Dávam si prší plášť, teraz si to hovorím. V živote nie je to neskrátky, dobre? No ale Dobre, toto kedy by nás budete v zastavilo Dubravke? tak. Počkaj. Haló? Fajn. No, mám vybitý mobil, 1%. Tak nech mi potom od niekoho volaj. Áno, Dobre, áno. a pýtam sa, že kedy budete v Dubravke. Neviem, podľa GPS za pol hodinu. Za koľko? Za pol hodinu podľa GPS. Aha, no dobre. Toto v tomto je môžem ísť. OK, Dobre, čau. čau. Andrej, tu sa budeš niekam pozrieť na kameru, to je jedno teraz mokneme. Vypol som mobil. Ver na kameru. Andrej, poď na kamo, poď. Andrej, sorry. Počkaj, mením kameru. Hlavne nezmačkujme. Ideme, poďme. Jaká klíma? 50%. Do riti. To je strašné. To je strašné. Chudá kamera. Chudá kamera. Čo je? 160 do piče! Do riti. Odstavujeme sa. Nikam nejdeme. Vieš? Chalani. Ideš do piče odtiaľto, poď! Poď! Pridaj! Chalani, stojte. Stop. Rýchlo! Kam ideme teraz? Kam? Tu doľava. Čo je? Koľko? Potrebujeme sa tak kde odstaviť. To nejde. Ideme na zastávku. Pozor. Poďme sa na to! Čo ti dáva? Kamarát, tak... Poď, pridaj! Tu sa odstavujeme, nezaujíma na to. Ideme na zastávku. Ale nechaj! Stop. Piči! Sorry, more sa spokoj. Hlavne nemôžeme ísť. Prečo? Však ja nič nevidím. Ani ja musím. Ja mám brýle, počkaj. Daj si kšedlík. A kamery sú leď. Ja si budem odhrať, ty si daj brýle. Čo som tu niekto? Dobre si. Ne, ja mám brýle. Tak doj si. Ale, no dobre. Ale by som mi dať dobre, strašne si. Ne, kamo, ja nechcem, ne. To je všetko pre zikrok som. Ja som krátko! som. Ja neviem, že to bola stupňou príjemne, ty kokoda. A v piči som. Toto je maximálny brúser. Ale tvoj, ty si sa chcel ísť. Toto by som stalo, či chceš, či nechceš. Dobro, a to sa bol rýchlo, že krátku rukavi, Kde že mám kuriere? Iba nejaká mám ísť. Ja viem, kam mám ísť. Ja som tu býval, kedy si tam to tam. Dobre, ty je to. Fajn. No No som zvedavý, kto sa príde zajtra do školy. To je prekrát, že Seriál máme na školu, poď, ideme. Živote som Odchádzame. měl zárecha a teraz už tým budem. Počkaj! Poďme. Ideme.
Nic nevidím. Ani ja. Dcera, to pôjď! Ale sa chápeš, že ja go hrozujem premávku? Svojím sa okuláre máš tam, dobre? No, vždy. Svojím sa okuláre máš, čo bude? A jak rosty, ja neviem, tak z rosičky Kristi! Sa nadpováži to. Kurva! To nejak inak nerozpovedá! A máme ešte aj tie brúsore, čo si myslel? Andrej! Počúvaj, keď nechceme ísť po hlavnej, musíš zapnúť GPS-ku ty. Nainštaluj si aplikáciu mapy.com. Nie som bol Mary, Inak sa nedostanú. A ja mám leto. On jeden? Nepamätáš si cestu? A ja si pamätám, ale nechcem ísť po hlavnej. Prečo? Akože je tam buspruh, to znamená, že je... Že až vytúne bus, ale... Nie, buspruh je cyklotrasa. A... No musíme risknúť. No dobre. A Nie, potom nie. odbočíme na Pasienky. Dobre, ešte... Nech nejdeme cez Mokrohesku. Musíme sa si na sklepo. No akože ja viem kade, ale my sme sa teraz tu mali kde napojiť na S tebou hovor, čo to bolo? mapy.com. Piči, to je napríklad. No každopádne my sme sa mali napojiť teraz na takú cestu, ktoré... Nie, vieme si kade. Skážme na to, Andrej. Poď. Není čo stratiť. Teraz musíte dať na mňa. Počkaj, ideme. Ideme. Potrebujeme sa dostať ku Kauflandu. Teraz. Pôjdeme týmto, je tam prechod. Pôjdeme cez prechod ku Kauflandu a od Kauflandu by sme mali trafiť. Čo je? Asi na to teraz. Nie. No. Zaracha som myslel, že máme všetci traja. Ja som čutil Zaracha. Ja tu mal párkrát. Pôjde ako trase. Poďme. Ideme. Alebo banco. Chalani, keď prídeme, vám dám telefón využijem. Ideme ku Kauflandu. Poďme. Potrebujeme sa dostať ku Kauflandu. Sme na Patronke, ak by sa niekto potreboval zorientovať. Tu chodím s mojím tatkom a moja mamka tu pracuje blízko. Ona pracuje tam, tým smerom. Viem. Koľko žízky, koľko? Takto. Doproti smer, nie tak gole. No jedine cez protismer. A tam teraz?
Choď teraz. A viete mi sa hlavnú tebu. Ja sa pôjdem na Nie, nejdeme na túto. Ja, dobre. Pôjdeme doprava? doprava? Doprava. A teraz ja... Počkaj. Není. Že to nie slepa. Je to slepé. Je to slepa. Čaká, ty... Dory? Ja vám vravím, že je to Ale toto je u súkromý podzemov, ty idiot. A kam ideme? My sa potrebujeme dostať len tej budove, čo je taká veľká budova. Tamto. A na čo? No pretože odtiaľ je trasa priamo do Dubravky. Posledný krát. Minule to bol les pred búrkou. Nie, tie skratky sú zle iba keď je búrka. Vybrať kartu, ja mám ako je... On si vybrať kartu ako je hodinu predtým. Ako to u nás je zaráka, ale môžem spávať ľudku. Tam prvo nebudeme do tej viedne. Tam není ani chodník. Je tu chodník. Ideme do toho podporu? Inak ako cez podpor sa nedostaneme. Pomeň. Ale ja však novej, počkaj. Počkaj. A my pokračujeme. Už uvažujeme na vybratí termofólie, aby sme začali zahrievať. Není čas, strácam čas. Poďme. Tak ideme na to. Toto je najviac plán zážitok, aký som mohol zažiť. Počúvate, aj teraz to nejde. Ale
má byť až do nejakých 19:30. Takže oni sa odtiaľ budú musieť dostať do toho Liščaku. Sondáči. Pokiaľ nechcú teda prísť domov, že... No, potom nejaký cesty sa pôjde do Liščaku. Lebo ten Liščak je smrtný s Liščakom. Je, ale... Kvôli tomu mám silke a Peter tam bola. Dobrá! Dobrá! Ja, tak... Ty idiot. Ja som sa tam skoro zdrýgal. Nejde nic? Ja moc toho nevidím. Všetko v poriadku! Áno! Bože. Jemne som sa zrýgal, nevadí. To mi to neuver tento príbeh. Poďme! Viete, jedno ako mi doma už.